Dáš mi prosím nejakú mlsku? No ale my žiadnu mlsku nemáme. Pozri sa do všetkých krabišiek, všetky sú prázdne. To nemyslíš vážne? My nemáme žiadnu mlsku. Toto si s tebou vybavíme. Toto nie je možné, aby tu neboli žiadne mlsky. Tady musí byť nejaká záhada. Tak toto je taká drzosť. Ako to mohol niekto urobiť? Musíme to ide nejako vyriešiť. A ja už viem aj ako. Budeme ich hľadať. Ja budem hľadať vonku a vy budete hľadať tu. To je taká drzosť, ako to mohol niekto urobiť. To nič nie je. Ani to nič nie je. Ako to? Ja si to nájdem, kto to spravil. Uvidí. Ani to nič nie je. Ja to kašlem. Už tu hľadám celé hodiny. A stále nič tu nenachádzam. To je hrozné. Idem sa ešte pozrieť tam dozadu. Snáď tam niečo nájdem. Nikde tu nič nie je. To je hrozné. Idem sa pozrieť ešte tam dozadu. Snáď tam niečo bude. Sakra, nič tu nie je. Ja to kašlem. Už tu hľadám pol hodinu a nič som nenašiel. Idem sa pozrieť ešte tam dozadu. Ani tu nič nie je. Ach jaj. Svorka, idem sa pozrieť sem hore. Možno odtiaľ niečo uvidím. Dám vám vedieť. Jaj, štverám sa sem hore na skalu. No, zaskr hore. Už som hore. Nič tu nevidím. Hlasím sa po hodine hľadania. Nič som nenašiel. To je taká smola. Už sme všetci unavení. Dúfam, že zatra niečo nájdeme. Dobré ráno, Svorka. Snilo sa mi taký škaredý sen, že na celom svete proste nikde neboli mlsky a že sme ich všetci hľadali, ale nenašli sme ich. Dúfam, že to nie je pravda a že to je iba sen. Nebojte sa, bol to iba sen. Pozrite, koľko tu máte mlsok. Nech sa páči, Jušinka, banánik pre teba. Mňam. Milujem sušené banániky. Ďakujem, mami. Nech sa páči, Fuzinko, oriešok pre teba. A nech sa páči, oriešok pre teba, Bežinko. Dobrú chuť. Mňam. Teraz si nás nesmierne potešila. Ďakujem, mami. Tak, a ešte tady máme pre Molinku a Lolinku. Nech sa páči, dáme tento tebe. Nech sa páči, Molinka, poď si dať. Mňam. Milujem toho, čo červíka. Ďakujem ti, Moni, z celého srdca. Mňam. Milujem toho, čo červíka. Mňam, ty je tak dobrúčky. Jej, ďakujem, Moni. Milujem ťa. A ešte pre teba, chlpinko, nech sa páči, oriešok, tvoj obľúbený. Dobrú chuť. Jej, oriešok. Konečne som sa dočkal. Áno. Mňam.